To je ten konec, čo sme jeli. A začíname. Kalamita tak svinia. Prichádza koniec sveta! Úplne, že... Ako vždy tam dole, a to tam stojí auta. Ty vole, pred nami kalamita, pozor, treba brzdiť. Nesem, ja sa bojím. V 30-ke treba brzdiť. Čo nám ešte povieš? Pozri, poď sa, jak sa to dáva, Bunda. Na diaľnici asi tak 25 cm sneho, vody, niečoho. Auto stojí. Aha, polícia stojí! Jo, polícia. Vieš, že toto nemôže... Začnú nám rozbieť predné skôr, keď sa to minimálne. Ty krvá. Pomoc! Mami! Vieš, toto nemôže neopozvať, ale niečo v tom ceste nadávame. Ja ťa nepočujem! Nič. Kamión, DP autobus. Ty krvá, to máme rozbítal taxi. Čo? Počkaj, dáš to na Facebook? Môžem. No určite, ale bez komentov. Tiché video. Ty král, že sa to stíšilo. Ale že by to áno, už sa naozaj zase vyjasňuje, že? By to na ceste... Marek asi pred pol hodinou hovoril, že sa vyjasňuje a toto je to jeho polojasno. Polojasno, čo sa vynáša v kýbloch. Kopso. Tak ale aké rány, ty vole, však len si oddelám kaputu už. Máme dieru v kapute. Dáš si to preplatiť? Hej, ty vole, tak Gašparovičovi. Gašparku nám to preplatí. Tu už je len voda. Ja len už sa... presúvame do lepšie, vidíš, len voda. No už sa len idem brodiť. Nebojíme sa, vôbec sa nebojíme. Je to úplne super. Mám to štíročí. Stačí. Však stlač to, zase.